Čaute borci, ja vás vítam pri ďalšom novom videu, tentokrát o Audine a o čom inom ako o tom, že si Audinu ideme pripraviť na taký zimný vibe. To znamená prezúť auto, respektíve trošku sa povenovať kolesám. Bolo už na čase, keďže už vonku aj sneží. Zohnal som 18 palcové disky, ktoré treba jemne zrenovovať, ako inak ako Racer Dipom. Takže ako ma už poznáte, ideme striekať elektróny a vy poďte so mnou. Let's go. Počkaj. Máme tu súťaž o nejaké Racer Dip produkty, tak sleduj video ďalej a ku koncu sa dozvieš, čo môžeš vyhrať. Takže ideme ďalej. Don't be obsessive, it could be intensive, it could be explosive, it could be offensive. Don't be defensive, don't be aggressive, it will be a waste cause we could be expensive. You need a little fee in your life, you need a little me in your life. I wanna see the sea in your eyes, you need to be free. OK, takže disky máme vyčistené, oni sú aj akože kvázi sú lesklé, oni by takto aj stačili, ale samozrejme použijem ultralesklý lak od Racer Dipu a bude to úplne krásne čierne zrkadlo. Takže ja sa na to teším a ideme striekať. Takže uvidíme. Pre porovnanie vyzerá to nejak takto. Kolesa už boli striekané, boli na čiernu lesku striekané, tak nevyzerá to úplne najhoršie, ale s týmto dvojzložkovým lakom to bude úplne 101. Teď uvidíme neskôr. I'm not okay, but I get up. I know the way, no, I won't stop. I know the scheme, I won't give up. It takes some time to reach the top. Let's take a break, here comes the drop. Don't be obsessive, it could be intensive, it could be explosive, it could be offensive. Don't be defensive, don't be aggressive, it will be a waste cause we could be expensive. OK, takže máme nastriekanú prvú vrstvu. To je len taký základ, by som povedal. A potom nasledujú ešte asi dve vrstvy dám. A tu už budem pekne zalievať, aby to bolo také pekné zrkadlové. No, tak počkáme nejakých 15-20 minút a ideme na ďalšiu vrstvu. Po druhej vrstve už vyzerajú super, krásne sa odrážajú, jak zrkadielko. Ale dáme ešte tretiu vrstvu, necháme toto zaschnúť. Vyzerá úplne, že mega. Povedzte sami. Ten lak od Racer Dipu je úplný strop. OK, prešli asi 2 hodinky a prišiel som sa pozrieť na to, ako to vyzerá. Neviem, či to vidieť na tej kamere, ale to je brutalitka, veď oni sú jak nové teraz. Víš to, jak sa to odráža? Ako chcel som dať ešte tretiu vrstvu, asi to nechám takto na dvoch vrstvách, pretože som sem prišiel po nejakých 2 hodinách, musel som odbehnúť. Jak sa tam nachytal nejaký prach alebo niečo, nechcem ho tam zalakovať. Aj tak tá druhá vrstva bola taká polevariadná, takže ja si myslím, že to bude dosť good. Jeden vyťahnem von na svetlo, aby to bolo lepšie vidieť, ale to je absolútne kopečka. Jasne čierne zrkadlo. OK, takže v tomto prípade máme hotovo, viac menej nechám to tu dobre zatvrdnúť, aj viac dní. Nebudem to ešte obúvať, už len nejaké malé detaily a ideme prezúvať. No aj sa z toho teším. To je masaker. Tuto video zastavím a musím povedať, že asi už ma niektorí poznáte a viete, že nechcem čisto čierne kolesa. Chcem tam tire stickers, ktoré opticky zväčšia ten disk, pretože tá čierna zanikáva s pneumatikou, ale toto vám asi hovoriť nemusím. Nebol som stotožený, ktorý štýl tire stickers použijem, preto som použil vás, tí, ktorí ma sledujete na Instagrame a zahlasovali ste, ktorý tire stickers dáme na kolesa. V tomto prípade,
ako si môžete všimnúť, tak vyhral nápis Bistro, akurát, že mal som tam isté výhrady, ale to už uvidíte ďalej vo videu. Takže poďme ďalej. Let's go. When they did they best, we still not impressed. Did it all on my own, yeah. Went and brought it back home, yeah. Bought a watch with the stones, yeah. Caught them watching my throne, yeah. Ain't no one doing the shit that we doing. Ain't nobody moving the way that we moving. Hop out the Sprinter and shoot us a movie. We pull up to packs and then get us some jewelry. Rocking the newest, but that shit ain't new to me. Watch how I do it, you think that it's two of me. They just be fluffing and that shit is foolery. Cooling, but that shit ain't cool to me. I'm as hot as it gets, yeah, they not on the list, took a shot of success, hit nothing but net, yeah. Said they hit the rim, changed up my number and took out the sim. I'm on my hustle, I'm back in the gym. I can be humble or I could go in, I go for the win. We got it next, we got it. That's how you finesse. We come for they next, we come to collect. Did it all on my own, yeah. Went and brought it back home, yeah. Now they calling my phone, yeah. But I'm all in my zone, they not a threat. OK, takže zimné kolesa máme nachystané na prezúvanie, ale tu sa trošku zastavíme a medzičasom som našiel na bazoši truhlu, ktorá mi sadne na to auto ako riť na šerbel, tak som ju hneď obvolal a v momente som išiel pre ňu. Ja som ju tam proste na tom bazoši nemohol nechať len tak. Takže poďme ďalej. OK, borci, takže idem priamo z bazoša a máme ju tu a povedz. Dobre, ten bordel si nevšímajte, to tu akože není. Takáto truhielka, povedz mi, no proste nemohol som ju tam nechať. Ona je trošku doškrabaná tuto, napríklad z vrchu má nejaké škrabance, ale to sa nejako vyladí, nejak to dám dokopy. Trošku ju polepíme a uvidíš, že tu bude topka na tom aute. Takže let's go. Somebody do it like me. You could never find somebody do it like me. I'ma turn it all the way up cause a kamikaze. Go ahead and try, baby, you are gonna see that you'll never ever find somebody do it like me. Me, do it like me. You can never like me.
OK, auto máme prezuté, truhla nahodená, rampa takisto. Tá ešte nie je zapojená, tu mám v pláne zapojiť neskôr, ale ako efekt a dizajn je podľa mňa fajn. No a tlacha tu zbytočne nebudem a ideme sa pozrieť, ako tento zimný look mojej Audiny vyzerá. Takže poďte sa na to pozrieť. OK, takže to by sme mali. Tvoj názor ma dole zaujíma v komentároch, tak kľudne napíš, čo sa ti páči, čo sa ti nepáči, či tie disky k tomu ladia alebo nie. Ja som veľmi spokojný s tým, ako to auto teraz vyzerá, pretože je to taký ten môj snowboardový look, ktorý určite využijem jak truhlu, tak aj zimné pneumatiky samozrejme. Obrovská vďaka Norovi, ktorý mi poslal zase nejaké Racer Deep spreje. Veľmi ma teší takáto spolupráca s fantastickými produktami. A keď už spomíname Racer Deep, tak sa pustím aj do súťaže, ktorú sme s Norom vymysleli. Hneď sa k tomu dostanem. Takže tu máme nejaké spreje. Pôvodný plán o zimných kolesách bol trošku iný, ktorý som neskôr pozmenil a teda Racer Deep mi poslal tieto spreje, ktoré ja osobne nevyužijem, ale verím, že veľa z vás by takéto spreje ocenilo a preto sme sa s Norom, ktorého pozdravujem, dohodli, že spravíme súťaž o presne tieto spreje. Sekundu. Takže máme tu jeden. Druhý sprej Alpine biela, hneď vám k tomu poviem čo to. A k tomu... A k tomu tieto neonovo žlté. To znamená, idú nám Vianoce, takže máme tieto 4 spreje v súťaži. Je to jednoducho preto, že keď si chceš nasprejkať takú tú krásnu neonovo žlto zelenú farbu, to je vlastne táto, potrebuješ ako podklad, aby to naozaj vyniklo a krásne svietilo, podklad dať biely. Takže preto sú tu tieto 4 spreje, takže kto sa chce zúčastniť súťaže. Pravidlá súťaže sú veľmi jednoduché a to je sledujte na Instagrame Racer Deep Slovensko. Jednak sa niečo dozviete, druhá vec veľmi pekné práce sú tam, pokiaľ sa chceš niečo spýtať ohľadom Racer Deepu, kľudne sa tam ozvi. Daj jednoducho sledovať Racer Deep Slovensko na Instagrame a jednoho z vás sledujúcich vyžrebuje Noro a ja vám pošlem tieto spreje. Takže jednoduché, daj dole na Instagrame odber a si zaradený do súťaže. Easy, ne? No a my poďme ďalej. Ak sa ti tento môj look páčil, tak ho odmeň lajkom pod videom. Užívajte zimu, tak sa majte. Čaute. Mimochodom, keby bol niekde nejaký zraz, rád by som sa ešte prišiel pozrieť. Sice už všetci máme prezuté na zimné, už to není ten taký ten letný vibe, ale keby niečo bolo, napíš mi to dole do komentáru, rád sa zúčastním. Tak sa majte. Čaute.